Čo ľudia, ja vás zdravím, moje meno je Ješko, vítam vás pri ďalšom dieli z Minecraftu. V minulom dieli som vlastne povedal, že mi ten minulý svet, čo sme mali, že mi vlastne spadol a tak. Ja som tento sklad trochu prerobil, tuto sú na nej také tie, že tuto a tuto, vlastne tie točky, čo ma trochu mrzí, pretože to vypadá celkom pekne. Ale zase tu máme 3 a ja si myslím, že to takto tiež vypadá celkom pekne. Česky sa dajú otvárať, aj keď sú takto. Idem. Ako to? Počkat. Jaj, aha. Už chápem. Ja vlastne, oni nad nimi, aby sa otvárali, nemôže byť blok, ale maximálne slep. A ja som, tu vypadá to tak, že ja som tam vlastne doplnil slep, aby to nevypadalo tak blbo. No a vypadá to, že ten slep tam byť nemôže. A to je problém. Takže všetky čestky, tie horné, môžu ísť akurát tak preč, pretože tam tie sleby nemôžu byť 2. Aha. No a ja som vám to chcel ukázať, že vlastne takto to je a ešte som sa aj pomýlil. No tak to bude vypadať zhora tak blbo, ale ja si myslím, že to nevadí, pretože nahor snad nikto nepôjde, žiadny zlodej, čo bude mať cekerku a rozkopne to a pôjde do môjho skladu. Aj keď moc by tam nenašiel, okrem tej čiestky, kde sú suroviny a jedlo, to je pre mňa úplne najvzácnejšie. Keby ma ukradlo, tak jaj, to som myslel, že to môže byť, lebo ja som neviem. Som si myslel, že ten slep, to môže byť iba takto. No teraz sa to už dá otvárať, ako vidíte. Aj táto sa dá otvoriť, aj táto. Takže tak, to mám odskúšané, ale som nevedel, že keď sú tam takto 2 sleby. Ja som myslel, že to netvorí ako blok, ale on to asi ako blok tvorí. Tak, super. Ale dneskajším cieľom dielu určite nebolo toto, že budeme prerábať sklad. To mi tak úplne nevyšlo, jak som to chcel. Však to, že mám 4. Dajú sa všetky otvárať? Neviem. Tak, poď sem. Niekde som asi nedoplnil. Doplnil som po toto. Sleby doplnil. Pretože, ale niekde som nedoplnil. Sleby. Neviem. Nevadí. Však keď pôjdem hore, tak potom ľahko sa tam pozriem. Pretože mám, jak to, že mám 6? Neviem. 10. Tak. Tak, dobre. A ešte jedna čestka. To je celkom trapas na začiatok. Chcel vám ukázať, že ako som to vyriešil. No taký trapas. Vlastne on tam musí byť iba slep. Nemôže tam byť blok. Pretože ak by som tam dal blok, tak si to neotvorí. Musí tam byť iba slep. Dobre. Ale dneskajšom dieli som mal v pláne ťažiť, pretože spoločné ťaženie sme dlho nemali. A za kamerou som našiel veľa jaskyn, ktoré sú už vyťažené. Takže to znamená, že budeme si musieť nejakú nájsť a nejaký akčný diel chcem spraviť. No a ideme sa pozrieť tam hore. No teraz to bude vypadať úplne blbo. Ako keby tu vybuchli nejaké blbosti. Ja viem, no vypadá to blbo, ale aspoň sa nám dajú otvárať čestky, pretože keby som dal takto, tak česka sa vlastne nemôže otvárať. Takže to musím dať preč. Zobrať. A dá to ináč. Keď to dám takto. Ozaj, ja som to mohol dať hen tak. Vadilo by to niekomu, keby to dal takto? Vôbec nie. Nie, toto je, aha. No ale tam je to vidieť, že je takýto skok. Viete čo, nechám to tak, ako to bolo a budem kašľať na to tak. Predsa sem takto hore to nikto nepôjde. Dúfam. Kde som to tak spravil? Nie.
No proste je to takto. Je to takto spravené, takže tak. No a ináč tu mám takéto čudo a tam mám sliepočky. Môžete vidieť. Nejaké vajíčko? Žiadne vajíčko, ok. No a dúfam, že som bol natoľko múdry, že som si spravil ešte nejaký ten železný pickaxe do zálohy. A 6 minút už máme natočených, takže rýchlo do tých mine. Takže ideme na to, ideme si vyťažiť niečo, pretože by sme potrebovali nejaké suroviny, teda teoreticky ja mám dosť vyťažených. Ok, trošičku nech je to rýchlejšie. Či? Vlastne ťažil som s týmto. Že ťažím s kamením. OK. Tak. Tu mám také ako keby miny. Ja neviem, či som vám ich ukazoval, ale mne sa zdá, že nie, pretože sme boli vždycky iba tam hore. A dlho sme nejažili. Mohol som si nájsť nejakú jaskynku, ktorú by sme preskúmali, ale všetky, keď som našiel, tak som išiel rovno preskúmať, pretože som vedel, že tam budú boje. A v minulom dieli, na konci, na tom dokončovaní, tá druhá časť, tak tam nás zabil Enderman, Skeleton, no hrúza. Ja si to poďme trochu pomalšie, lebo si zoberiem tento. Ten železný som si zobral, aby som vlastne aby som si mohol ťažiť ako je gold, diamanty a tak, ináč na nič ani nepotrebujem. Tam je takže tuto je jedna jaskyňa. No a kde ešte? Teraz tuto začneme robiť ďalšiu. Bojím sa, že nabúram na nejakú jaskyňu, alebo na tie, ktoré som už preskúmal, pretože by ste aj neverili, jak ľahko sa dá tuto nabúrať na nejakú jaskyňu, pretože každú uličku, ktorú som vytvoril, som vyťažil, tak jaskyňa. Čo to? Aha, vlastne budem musieť dávať točky, pretože vlastne potom máte taký blbý obraz. Som teraz zistil, že aha, tam vlastne sa vám to tak nejak odráža. Takže budem musieť pozerať, že dokedy tam je niekde taký tmavý odbraz. Pretože, no, vidíte, toto je to, čo som vám hovoril. Jaskyňa. Takže, táto už je prekopaná, kompletne. To znamená, že toto môžeme akurát tak zahádzať. A teraz ja by som začal, počkať, nemôžem to zahádzať. To môže byť otvor. To aspoň takto bude, pretože tam, ozaj, neviem, že pavúk sa vlastne tady dostane. Ale ja tam dám takto ešte aj slep. Tak, tady sa už nikto nedostane. Takže tady sa nedostane už nikto. A teda tutok, now, here, by som vykopal ďalšiu, by som proste začal kopať. Ale tutok, radšej takto si pekne predkopiem pár blokov, a budem takto by som kopal, zrazu láva, a píte to. Gravel, aha. Gravel nám tu skočil do cesty, takže fakla a viete, lebo však viete. Takto si krásne kopete a zrazu láva. Lebo už som mal z nepríjemností s lávou až to mi verte. No a gold. Takže tak. No a teraz si musíme dávať pozor, aby že tam pod tým nič nebude. Dobre, to si zoberiem. Tak si vykopeme krásne. Super, čisté. Takže si zoberiem. Vlastne takto som to ja robil. A tak no. Som si vykopal pár surovín potom vždycky a nie sme to zase zahúčali. Takže tak. Bol som tu? V tejto skynky? Aha, to je vlastne tá henta. Takže to si takto zaplácame, pretože to takto nechceme. Tak ja sa vydám sem. A takto si to zaplácame. Tak. Super. No a tu je nejaký šedý obraz, takže tak tročka. A ideme na to ďalej. To zase bude Tony Cole, no jasné, Tony Cole. Cole mám rád a zároveň nenávidím, pretože je dobré, že je tu moc, ale niekedy som videl také ložisko, ktoré som ťažil 5 minút a keď bol posledný blok, tak pod ním bola láva. Skoro som ešte aj kvôli tomu ložisku umrel. Takže odtedy naozaj už Cole nemám moc rád, ale niekedy je naozaj super. Vlastne bez neho by neboli točky. Tak.
takže tak, zaplácame. Takto som to zrovna nemyslel, že to zaplácame, ale dobre. A tak. A tak. Super. Máme to zaplácané a ťažím ďalej. By som chcel nájsť nejaké už konečne diamanty, pretože moc diamantov nemám, mám ich iba 6. A nejaké diamantíky by sa hodili, pretože na PlayStation nás diamanty tak to dá naozaj celkom zabrať. Pretože ja som ťažil už, niečo mám to aj naťažené a stále som nič nenašiel. Našiel, ale nie z takto, to bola jaskyňa a nad hlavou ešte aj boli. Tak čo to? Čo to zase? Ďalšie, že by som v tejto jaskyni už bol. Ja som už všade bol. Jo. Tak, toto máme celé preskúmané a vlastne keď toto odkopem, tak stále môžeme ťažiť, ako sme vkrytí. To znamená, že to je super. A sa nedáme tak. Dobre. No. Vykopeme to ďalej. A tak.